Takže čaute, tu je nový tým Crofer Place a je tu so mnou Healer SK a ja Jaudus. Toto je naše prvé video a toto je taká aj menšia uvítačka a hráme Tekit alias Technik P, kde je menej trochu modov. Nemáme tu úplne všetky, čo sú v Tekite, ale lebo nešiel spustiť server, tak sme pár ich vymazali a to je možno tak 1, 2. Svetá pravda. No takže my sme si mohli urobiť drevo, zosekať. Len sa nestrať. A hlavne tam to nesekaj. Čo? Zobral som iba cukor. Dobre. Ja zosekám drevo a urobím si sekeru. Ináč stíš si ich, lebo ich... Ešte vypni si úplne tie zvuky radšej. Dobre. Dal som si ich na 10. A tak ich počujem. Nepočuješ. Počujem, na to bude počujem vo videu. Dobre, počkaj. Si ich vypni. Fajn. Počkej. Fajn, je to. Daj mne vadia tie zvuky, že sú tu pridané to učenie. A ja som si mohol ešte urobiť. Popravde, ale poviem ti, mali by sme začať ten dom, lebo pochybujem, že cez noc prežijeme. Ja chcem iba ten... kaučukový. Je guma. A sú tu mody Industrial Craft, Build Craft, Red Power a ešte tu máme Weapon mod. Ešte čo tu máme? Minecraft. Áno, Minecraft mod. A je to na verzii 1.1. Ináč počkaj, ja by som si toto chcel spraviť dom. Počkaj, kde sa zobydlíme? Budeme bývať spolu, alebo každý osobitne? Spolu. Dobre. Ja by som urobil, no hej, že poď sem. Že túto, do tohto stromu, toto vysekáme, čo je tamto, listie. Vieš. A tam hore že by sme áno, bývali? že tam hore si urobíme Dobre, také, ja to takto vysekám. Idem pre taký šúter. No hej, tu máš krompač. Tak. Nechaj si. Takže, toto je naše prvé video a budeme natáčať ešte jeden. A to budeme natáčať videa aj z ostatných hier. Nielen z tejto, každý bude mať z nás nejaké hry. Ja budem mať Amnéziu, čo bude asi v tejto blízkej dobe určite. A určite nás môžete podporiť lajkom, odberom a dobrým komentom. A to je asi všetko. Si ešte toto urobíme rebríky. Koľko toho stonu asi tak potrebujeme? Neviem, to ešte neviem. Skúsim jeden stack, ak mi vydrží krompač. No, krompač ti myslím, že mal by vydržať. Mal, to není isté. Skoro by som bol rád, že či tu cez noc chodia aj tí golemovia, alebo... Nie, tu nejsú mob creatures. Že, uľavila sa mi. No. Ty si ho ešte nezažil. Veď, čo som to zažil, keď som hral. A ešte budem mať z Minecraftu, bude toho... Tiež niečo z techniku? Ne, Hack/Mine. Ty si hovoril, že chceš aj... Ne, ja si dám Hack/Mine. Dobre. Tak ja si zoberiem to druhé. Ten... Jackbox? Ne, no aj to môžem. Jackbox si zober. Čo? Jackbox si zoberš. Dobre, fajn. Tak. Ze spaloné maže toto nemá kúpené.
Si hovoril, že si ho kúpi No potom, ne? kúpi, ale neviem kedy si kúpi. No a nebudeme off topic. Jo, váril mi jablko. So happy. Aký šťastný. A kone sú tu? Kone nie, veď tu nejsú žiadne smoke creatures. Jaj, škoda. Nevydržalo, iba na 60 kusov stolnu. To nevadí. Ti hodím dole môj. Nechaj tak, idem hore. Padlo mi na zem jabko. Jablko. Počkej. Ja to chcem túto, ja to spravím tak, aby to bolo, vieš. Ja chcem, aby bolo iba tamto drevo. Vieš presne ako to je. Urobím dvere? Urobím No dvere. tam môžeš urobiť. A určite keď budeme mať viacej odoberateľov a viacej ľudí nás bude sledovať, bude aj livestream. Teda Kam môžem dať pec? pec ešte, teda aj tam navrh. Dobre, idem tam, aby som mohol vypaliť aj taký ten drevený. Normálne drevo, uhlie. áno, aby sme mali drevené uhlie. To som chcel povedať. Ah, Nevy si mohol tam hodiť pár stonov. som za tebou, ale neviem kam ďalej. Ešte vyššie to sme. Nie, ja sa sekám, toto. Úplne hore, čo si tam, tak tam polož pec. No. Fajn. Určite vás toto ťaženie dreva nebaví ako mňa. Dobre. Hodím ti tie stony. No hej. Môžeš. Chytaj. Okay. Ale polovicu si mi mohol naraz vyhodiť, a ne takto po jednom. Ja, mňa boli hlava z toho. Potom zoberieme nožničky a to tak ostriham. Bo ja to chcem takto spraviť, pozeraj. Takto. Mňa najviac baví v Minecrafte, keď ťažím diamanty. Koho ne? Neviem. On sa už zotmieva. Á, čo torče mám. Mne to ide mg. Čakaj. Ja neviem, nakoľko ti... Takže zvieratá sú tu normálne ako iba zombík, creeper a také No skeletóny. to bolo možno Tak tmavšie. Ona ešte tu nejde urobím. vypnúť fog. Počkej, foster a near player, keď toto si dám. Ešte sem hodím dvere na Daj si tam rýchlo. dole fog, lebo mne to vadí. Ty už si hore? Ja už som hore. Ty poviem, že tam sa za nami nedokážu dostať. Ja som mal stmavšený Minecraft, tak si myslím. A ja si ho dám trošku Daj svetlejšie. si ho ja si dávam brightness úplne na najväčší. Teraz mi to laguje, mne to vždycky to prvé video to strašne laguje. A zase nevieme, jak dlho natáčame, tak kedykoľvek sa môže stať nečakaný strih, lebo nemáme limit ešte vymazaný. Že? Tibor. Nedávaj to na zavinu iba mne. No ale kto nechce toto? Ty kebyže viem, koľko to stojí. Veď toľko ako je jedna normálna SMS-ka. 30 centov? No, Vole, tak to pošlem. teda myslím, že to stojí 30 centov, ale mne to nestrhlo veľa. Keď som toto. Je tu trošku daj trochu inám. Inokade. Položil sem. Už ju máš ty. Tak. Á, Tuto ho potom mistí. Počkaj, tak na aké číslo to mám poslať? Počkaj,
Ja to pošlem, tebe príde SMS-ka. Ale to robíme za... Keď Po tomto videu. No, pre vás to už bude hneď, lebo vy budete mať... Uvidíte celé 30 minút video. A stihneme sa vždycky pozdraviť. Jobko! Mám ho! To vyzerá, ako keby som tlačil koňa. No, znie to. Tak. Počkaj, pozri si, či nikde nevidíš niekoho toto zombie. Napis full nehrám, lebo to mi je jasné. Ale západ tých zombíkov by sme mali mať. Dobre, máme, vidím skeletona. Ja vidím spadíka. Dobre, ideme. Môj! Nedám ti ho. Dobre, ja idem do domu. Sme zarastení. Ako v džungli. Tu je dobré, že tá nie je tá nová AIčka. Zombíková. Ale zase škoda, že tu není farebné drevo. No, to je dobré. Prečo? Mne sa ľúbili. Mne to Ty vadí. vole, on ma ešte dá, ja No to tak vidím. zdraj. No. Tibor. Kalma. Nevšimol som si. Tak toto je epický začiatok. Ale stihnem si ísť preto. Toriť. Bežím a niečo ma trafí. No. Amarov šíp. Radšej postel. Amarov šíp ťa trafil. Ale jasné. Čo vieš? Boh vie, kto mu zaplatil. Počkej, ešte aj teraz ma dajú 100%, 2 pavúci a 1 zombík. Dajú ma. No tak, čo si mal pri sebe? Nič podstatné, No, iba drevo a diamant. Diamanty rebáš. Ja viem. Ty si ma podvádzal s diamantom? Ne, iba iron, asi 10 tón. A pár torčov. Nič podstatné. Jo, zosekali sme tento strom a... Dobre, ak ma aj teraz dajú, ja to kašlem. No nehovorím, Uvidíme zase tí krásny pavúci, západ slnka. Yes, tu je aj tá ruda cenná, ja ju mám tak rád, z toho sa také pekné domy Ktorá? robia. No, tu čo je, čo to máte oslavu, alebo čo? Ty asi 20 ich je tam. Ja to vidím, my to máme ako osvetlené. Ideme, počul si to? Ja Ne. vybuchol, Zapnúť. on vybuchol niekde creeper. Fú, a teraz je toto pekné, keď tu není žiadne listie, však. Martin, No, mne si ale sa to myslel. páči tak. A teraz čo tu budem stať na jednom Neviem, my to mieste? rozšírime. To ťa mohlo napadnúť, ale ne. Dobre, nekrič. Teraz. Skoro som zletel. Keď sa zobudíme ráno, ja idem hneď pre ovce. A to uvidíme v ďalšom dieli. Ak sa ešte vôbec zobudím. Nikdy nehovor nikdy. Oh my god, aký rage. Ale vážne, kebyže mám u seba diamanty, tak by som sa A zabil. budú tu By ešte, som strhal klávesnicu, by som vytrhal a všetky ešte tu budú tlačítka. videa z LOLka, som zabudol pripomenúť. Von oknom by som... Bacha, nechoď, idem ja teraz. Dole. A tie videá z LOLka nebudem robiť ja, lebo by som dostal taký rage. Jedine na botoch by som mohol hrať. Tibor, ty si hrával LOLko? Ja to moc nezaujíma. Tá hra. Podľa mňa, neviem, mne sa to moc neľúbi. Dneska najlepšie. A funguje tu aj to Áno, flusatko? veď je tu ten výplň. Ale nerob to, Yes. lebo robíme farbu na sugarcane. Počkaj, tak potom to možno funguje aj... Aj tá sekera, prečo si to lefto?
Ja ne, Za mňa čo? to vyhodilo. The connection lost proste. Počkaj, ak ma to vyhodí aj mňa, tak... Aj mňa to No vyhodilo. zase. Ja, ono tu asi ten mod není, omega. Nič ti si nevšimni. Ja som chcel No vytvoriť áno, zbraň a on tu vtedy ten ma mod to asi vyhodilo. není. Či? Počkaj. No, presne, ukáže mi to obrazok Áno, a ja hneď viem, ma to vyhodí. počkaj, ja sa pozerám. Neviem. Posraný mod. Ale dúfam, Však. že to nebude kvítovať, keď budeme robiť nejaké toto, industrial. Ja to asi... Ty ale, no, aspoň meč ide. Ja Aspoň vytvorím meč asi ide. nový server a tam to vyskúšam. Či to Čo? ide? To viem, ale čo Či- či ide? Pôjde toto. Vytvárať veci ako industrial. A buildcraft. To vyskúšam. Ešte koľko je do rána? 24 hodín a 27 minút. To asi ťažko. Však ani deň nemá 24. Ja nevidím slnko. Ja slnko nevidím vôbec. Slnko asi No. ťažko, keď je noc. Len mne to občas lagne. Kurňa. Vysekaj to drevo, prosím. Hej, ale steny urobím ja potom. Len to skúsme urobiť, akože aby to bolo na všetky No veď strany rovnako tohle to chcem mať. A pozeraj, urobíme to, tieto steny, urobíme z takéhoto dreva. Nerobme to z dreva. Ja mám niečo krajšie na to. Počkaj, keď príde ráno. Myslíš tam tie stony? Také nestony. Ne, to vyzerá jak stone Také brick, Abrahamové vieš. cihly však. No. Našiel som aj jej podzemné ťažisko. Takže hneď tam pôjdem aj. Nemáš drevo ešte? 2, ak ti stačí. No! To je No. akože paliček. Vystačí. Shit. Počkaj, no už Počkej, idem, už choď idem. nasekať. Vyrob si sekeru, co sekávaš Už tam mám. na jednu ranu. Ja viem, od koreňa. No tak toto by mohlo byť pre tento diel všetko a my vyskúšame, či idú industriál veci, takže ideme sa pozdraviť. A Čaute. A nezabudnite dať like a odber a subscribe.